Čaute ľudia. Čaute ľudia, dneska vítam nového videa. Sorry, práve som tu jedol z Pringlesky. A dneska vás vítam u nového videa. Zahráme si z jedných mojich prvých videí. Áno. Túto hru. Áno. Dosť dobrú hudba. A dneska prespávam u Matea, čiže ho rovno tu môžete počuť. Čaute. Čaute ľudia. Hráme aj s Mateom. A asi na budúce urobím stream. Áno, som mnou. A proste si vám pridávať do friendov. Sa tam pripojte. Aj Matea, hlavne sa tam pripojte na ten stream. Proste budem si vás pridávať do friendov, zahráme si niečo spolu a proste sa tam pobavíme. Môžeme si tam písať. Ale ten taký nahrá do tebe. Okal tak dobre nahráme, tak dobre. Vyžieračka vyžerala. Už vyhrávame. Im chýba 1-0. Alebo 1-1. A to máme vyhraté. Čo? Dobre. Lemon. To som chcel dať Winkel. Aha, to si ty strelil. Áno, no tak daj. Ja idem dať nožničky. Dobre, už mi dochádza sila, tak tu máš. Oni to zase vyšlo. Nie! Hej. Dajte na hlavne odber. Nedávame 30 minút odberače. A za 100 000 alebo milión sa odhalí. 100 000 ľudia. 100 000. Sme ešte malí, máme 9 rokov. Som ja starší. Ale ja väčší. Ale... Nevadí. To máme vyhraté. Mojím cieľom je teraz asi dať nožničky. Naši, no. Vyhrali sme. Tá vyžieračka drží ženku. Áno, to sa volá. Ja mám viac vinov, ty viac golov, ja viac asíc a viac... Ja mám... Počkaj. Ty si v jednom lepší ako ja, ale zaujímavé si lepší. Neviem prečo. Neviem, som túto hru brčil. Čo? Kamo Slován. Slován. Ľudia, dneska sme boli na Slovane. Dneska sme boli na Slovane, bolo tam dobre, no. My sme tam fandili. Nie, to budeme purple. Rýchlo, purple. Yes! Som práve krívo. Ja som ľavé. Áno, stále ty si ľavé a ja som práve, no. My nemôžeme ísť, nemôžeme byť tam. Kde chceme, do hlavného útoku. Ľudia, keď si Mateo vytvorí YouTube kanál, tak ho tam hlavne odoberajte, dobre? Áno, budem sa tam volať. Ja neviem. Tak, aspoň vidíte, ako sa bude volať. Ani neviem. Budem sa volať Mateo 2017. Ľudia, budem sa volať Mateo 2017. Dúfam, že ma budete odoberať.
Aha, to musíme dať gol. Ja. Keď sa nám podarí, tak aj bravko. Neviem, či sa nám to podarí. Aha, to som ja tu. Hej, ja som... Nej, kámo, teraz keby som ju obral, tak by to bola moja jedinečná šanca na nožničky. Kto dá skôršie nožničky, ten nemusí robiť kliky, ale môže. Čo? Čiže keď ja prvý dám nožničky, tak nemusím robiť, ale ja budem Teraz chcieť. som dal nožničky. Aha, nožničky, tak. Idem dať nožničky. To je jedno, kto dá nožničky. Idem dať prosím nožničky. Ne, prečo tam že mi ide nahrávať takto? Jestli nechcem míňať energiu, lebo na skok a na bežanie. Chce byť prosím nahrajme, ok? Ne, na to, ja chcem dať prvý nožničky. Yeah, I everything to me, I ring it like to me, I still to me. Kamo, keby ma nedobehli, tak by som dal nožničky. Tak brankár... Okay. Ne, to Mateo bude mať. Ne, ja som... Mateo, vieš, že ty musíš dať nožničky, keď to bude vysoko a nie keď to bude nízko? Ja viem o tom. Tak prečo teraz si chcel dať nožničky? Neviem. Niekde ten typek nahrá? A teraz neviem. To je jedno. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Ja, musíte nám dať odber, všetko, proste, všetko. A zdieľajte náš kanál, aby sa aspoň niekam dostal. Lajky. Lajky. Zdieľať. A odoberať, lajkovať, lajky. Poznáš? Áno. Lajky. Kamu, ja túto typky už stále oberám, bro. No tak tá typka. Ja som ju it's niekoľkokrát raining obral. tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your Jej sa tak, ona sa bude pariť jak ten hotdog, lebo prehraje a bude tak naštvaná, že sa z nej až bude pariť. On sa vykašľal na teba, no. Yes. Nie. Dobre, tak to viem, že musím byť tu. Hurry. Everything. Dobre, ja už viem taktiku. Ja si budem šetriť energiu. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Aha, ja viem aj v realite urobiť nožničky ľudia. Ja som to ešte neskúšal. Ja som to skúšal. I'm ready. Now the sound, scenes and freeze. It's raining tacos. Teraz som na šancu. A s tými nožničkami musíš dať gól. Vieš o tom? Ježiš, on dal po zemi. Ja som myslela, že dá zase. Dobre, a teraz. Čo? Ja som ju obral. Nie, ona dala toto.
ja som sa to... Ja sa nebojím, len... Proste. Toto budeme normálne pri tomto. A snažíme sa aj vyhrať pri tom. Kamu ja ju stále... No veď Mateo, vidíš aspoň ako sa ja tvárim. No tak kámo, ty sa máš, ty môžeš dať nožničky. On dal po zemi. Ja že to si ty, no tak ja som si to práve išla dať na nožničky. Prečo neviem dať nožničky? It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your Ja som ten typek nenahral. Ja som strelil hore. Aj kam ja som dal nožničky. Ešte ja musím opäť. Kde si, Mateo? Už som. Super, tak to dáš nožničky do vlastnej. Aha, to je naša? Áno. To je naša. Ja som. Kokos, ale Táto typkina je nenormálna. ona je cheater. Ale aj tak to máme vyhraté, no tak je to aj jedno. Všetky góly dala iba typkina. Ja vždy... Hop, on po mne skočil. A my vyhráme. Ha. Ja vždy... It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Ja som dal. A čo na tom smejeme? Ty sa snažíš. A ty dal dosť pekne nožničky. A bylo som mohol dať aj jedenkrát, ale ono to išlo ďalej, tak som to vypočítal a dal som nožničky. Ja si kúpim potom toto, driblaš. Hej! To musíš počkať 4-3. Ja Blok. Team Lock Ims. Idem do útoku. Ne, ty ideš do útoku na nožničky. No na nožničky brosky. Chceš ja si tam nahrám? Najde to. Ježiš. Ja musím byť potom brankár. Nie je to. Aj nahraj mi tam Nahraj mi tam. Ja ti budem nahrávať ako fialový. Ty si fialový? Áno. Aha, tak mi nahrávaj ako fialový. Koľko máte? Mata, počkaj, ty si aký? Ja som bielý. Ja viem, toto si ty. Mato, budú sa počítať nožničky aj do vlastnej. Áno. OK. Lebo ty už si chcel. Yes, teraz sa mi to podarilo. Ale Mato, ja som ti povedala, že go. Ja viem. Ale kámo, dobre. Už si na to prišiel, Ty baba, ty pina. Vychcaná svinia. Ale mám ťa rád. Ale mám ťa rád. Basta fič. Ja viem. 400 ty? On. Máš loptu? Čo to bolo?
It's raining tacos Normálne ja from som out of the videl. sky. Ja Tacos, som bol no need to ask why. Just open your mouth and Alebo ešte je šanca, že to bol na čere. Áno, na čiare to bolo, ja to videl od tých strieľnej, od Brna sa to odrazilo. Chápeš? Typek išiel do vlastnej. Kde si? Tu si. Hej! Ty kokos! Akože brosky, Lev, pán brosky. Kam ona hraje, ja dám nožničky. No tak to je super na nožničky, ty kokos strela. Áno, Tomáš! Áno! Ale to... Musíš dať vysokú. Vidíš, teraz som dal. Hop. No tak to si mi fakt dobrú nahral. Ty kokos, si super! Čo? Mato, ty si môj protihráč. No tak. Vidíš, teraz som A mne si nahral. No, ja som si chcel dať Áno, vlastňák. som ti nahral, jo? Áno. Ja som si už išiel dať vlastňák. Ja som ho kopol dole. Chudák Mateo. Snažíš sa dať nožničky a nemá ani loptu. A proti takto. Tam ja tu typkyňu oberám a ono pred Makovi. Dobre, teraz som jej takto išiel na to. A radšej už nahralo iné, lebo... No však, lebo ja som mu išiel dať vlastne. No to počkaj, ja idem dať ďalšie nožničky, oka? No tak nejde. A ideme dať golík. Čo máme za kránkára? Čo ešte byť za týpka? To čo je? Wow. Nožničky. Ej, ja! A skoro som mám. Prepáč, Ňam, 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 ňam. týpkyňa. Ňam, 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 Prepáč, ňam. týpkyňa. Ňam, ňam, ňam. Ňam, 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 ňam. Mám ťa rád. Mám ťa rád. Vieš, si taká vychcená svinia, ale mám ťa rád. Čo? Nedáš im gól. Dobre! Ten týpek je vychcená svinia, nedal gól. Svina nedala gól. A vy ste tiež nedali gól. Vychcená svinia. Ale mám ťa rád. Mám ťa rád. Vieš, si hraný futbalista, čiže musím ti nadržovať. Oh my god! Nemám čaro, nemám čaro. Ja nemám ťa rád, ja nemám ťa rád. Za gól. Ona nedá. it's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Zožerajú pes. To bola vychcená svinia. Nahraj mi? Áno, ježi to. Hop, nedáš im gól. Ty počkaj, ty dal nožničky. Tak ma to asi normálne zvonkolo. Ňam
ňou. No tak tá typkina teraz čo spravila? Ober ho! Hej, vidíš? Egyptská. Aha, vlastne vy ste Egypt. Ja som chcel povedať, že egyptská. A teda vy máte vychcatú svinu. Hopa! Pekne som ťa dal. Nedal. Asistentka. Hapči! Tá nás svinia nedala gól. No, ten máš bránka. Vaša typkyňa vychcatá svinia. Dali sme gól! Mateo, kam ty zaklínaš a s nami jeden nebol gól. Ja by som nebol pri bráne. Tá svinia. Čo to na mňa rozprávaš? Ty vychcaná. Ja som vychcaná. Vychcaná rosa. Ja som vychcaná. Ty vyšťatý. Haha, nedáte gól. Vyhráte. Vyhráte to. Ľudia, má to obrazím, že máme vyhráte. Vyhráte. Vychcaná Be light, vyhráte. Vychcaná sedma. Vyhráte. To je blbec brankár. Dovidenia. Ty si bol minulé kolo štvrtý. Ja nemám ťa rád. Ja nemám ťa rád. Servers. Joink. Joink. Starting a boom. Čo je? To tiež nedáva. Dobre. Macabi. Macabi daj. Si útok. Som ľavý. Ne. Yes. A počkaj. Mateo. Čo? Ako to, že mňa to dalo preč? Brankár. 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 Vychcaná si jasne. Čo? Brankár. Čo sa vychcaná svinia? Ja som vychcaná svinia. Ty si väčšia. Ne, Mateo, ty nejsi vychcaná svinia, ty si šťanka. Ty si šťanka z obsa. Ty si sedí, rosa. Tak ty si Mateo Godalík. Aha, ty si brankár. Ja som zabudla, že si s ním. Ja som vážny vychcaný brankár. Ja som vychcaná. Ale máme cheatera, ktorý mi nechce nahrať, lebo je vychcaná svinia. No, tú typkyňu. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. No nech mi dá gól, nedá mi. To chcem byť. On má loptu. A nebudeš mať loptu. A nebudeš mať loptu. Som sám, hej. A nebudeš mať loptu. Nahral som tomu na prvú typkomu, ja som to skyčil. Tá vychcaná svinia nedala gól. Už nehovor, to vychcaná svinia. It's raining tacos from out of the sky. Niekto raz príjma do skupiny. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Hej. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Hej, proč už Kdo mi do prdele volá? Kdo vy jste ty prdele? Volá. Haló? Je tu přivínáček? Jak chci přivínáčka z té ledničky, nebo co to je? Dejte mi přivínáčka. Jak tu přivínáčka? Jak tu přivínáčka? Keby si toto nechytil, tak to by bylo ostuda. Jo, tak to já se nechytím. Aha, to nám krásné rukavice. Skoč po něm! No, Jo, ty jsi krásný. si nahrál proti hráčovi! Mě nahraj! Já ti chcem. Zase si nahrál proti hráčovi! Mě nahraj! Ale Zase proti... Nahrál si svoju, ale bralo proti hráč. Nahraj mě, já jsem tu volný. Do útoku. Mateo, jsem úplně dopredu. Hop. A hop. ty jsi dobrý bránka. Já jsem šel střelat gol. Golik. Golik. Tady, Mateo, daj lave. Dobré. Ty jsi nahrál proti hráči. Mateo, to druhé, keď chceš dát tu pomalšiu strelu. Nie. Áno, to tiež môžeš vystřelit. A dá ti to vysoko tiež. Že som mega dobrý bránka. Ja som lepší. Okay. Mato, daj to, keby si chcel dať hento. No poď, rýchlo. Ja som normálne ten taký dobrý bránka. A ja som ešte lepší. Ja viem, ale... Bro, váď, jak to, že som nezachytil loptu. Počkaj na to, ja sa pripojím a idem za brankára. Ty na to, ty sa opäť pripojíš a budeš za Nie, obrancu. ja chcem byť brankár. Ty budeš za obrancu. Nie, chcem byť brankár. Ne, chcem byť brankár. Teraz si